Sergej keď bol taký zlatúčky, ktorý mal ešte také blondiaté vlásky, také kučeravúčke, normálne tam stojí, skoro sa rozplakal, taký soplíček mu tam, a hovorí teda tomu Ujovi, že Ujo, choď od mojej mami pôjď, lebo dostaneš pýsa. Ale nie, to je zúb. Dobre, čo keby sme sa teraz išli venovať tomuto? Ako chceš ty? Áno, pracujte. Trochu som sa rozrečnila. Petra, ja som ťa tak dlho nevidela. Teším sa, že si tu. No nič, pracujte, my s Jergušom ideme dokončiť večer do kuchyne. Tak poď, Anna. Jerguš, necháme deti pracovať. Tak čo, začneme od príjmov alebo od výdavkov? Presne tak. Takže od príjmov. Dobre, no, tak keď robíš účtovnú uzavierku, musí ti vždy všetko sedieť na oboch stranách. Hlavne pri tom myslí na to, aby... Čo je? Čo by bolo? Chcem dobre vidieť všetko. Nenechajte sa vyrušovať. Účtujte.